Takže čau ľudia, vítajte u dnešného tutoriálu, ako dávať videá na YouTube vo Full HD. Takže poprvé musíte mať Windows Live Movie Maker. Teda ja to robím cez Windows Live Movie Maker. Tu si dáte, kliknete na toto a hľadáte si svoje video. Fajn, takže ja som pred chvíľkou natočila iba tak nejaké video, čo tu ani nemuselo byť. Vidíte, 3-minútové video. No dobre, to je jedno, čo tam robím. A keď už máte tam pridané, napríklad tu sa dá pridať outro. No. Normálne. Takže dáte si uložiť film, dáte si odporúča sa pre tento projekt a dáme si napríklad môj film 2, to je jedno. A počkáte, kým sa vám to dosťahuje do uklada. 3-minútové by nemalo trvať veľa, takže ja sa vrátim hneď ako skončí. No, takže som späť, už sa mi to dorenderovalo, takže ukážem vám to takto. A vy si môžete dať, napríklad môžete si to prehrať to video, že naozaj je v takej kvalite, už keď si to prehrávate tu. A ešte, dobre, zavrieme to, môžeme to zavrieť. Dáme si internet, YouTube, odovzdáme si, ideme si odovzdať to video, toto samozrejme 3-minútové video, ktoré je strašne dlhé. To počkáme aj. Ja sa dám iba, sakra, ako sa to dávalo? Takto. Sa dám iba nerušiť na Skype. A už tu budeme čakať. Dáme si napríklad, že podivný LP tak. Počkáme si 2 minúty. Už to bude. Prečo tu mám túto blbosť? Čož, stáva sa. 2 minúty. 40%. 41%. 42%. 43%. 44%. 45%. 46%. 47%. 48%. 49%. No, takže už sme späť a prebieha nám tu spracovávanie videa. Má to 95%, neviem na čo sa ešte čaká, ale skúsime si prejsť už tu. Dobre, ešte stále to nejde. Niekto mi píše na Skype. Ja to budem ignorovať. Ja som taký ignorant. A teraz, keď si dáme takto, tak šipřepni, čiže aha. Takže počkáte, kým sa to naozaj spracuje a potom sa k vám vrátim. Čau. No takže som späť a ako si môžete všimnúť, tak to máme na 1080p, takže to je HD. Máme zvýšený zvuk. No, to je proste kvalita. No, to je Minecraft, no. To nie je zase až taká kvalita, ale proste vidíte tú kvalitu v tom videu. Je to úžasné. Takže určite odporúčam tento spôsob, ak by vám to nešlo, tak mi napíšte do súkromných správ, ja sa to pokúsim vyriešiť. Ale zatiaľ, čau.